Celé Slovensko pozná Hanu Gregorovú ako herečku s hlasom, ktorý sa nestratí ani v preplnenej miestnosti. Ženu, ktorá vojde na javisko a človek má pocit, že sa práve otvorili dvere. Veľké, divadelné, s malým prievanom a veľkým sebavedomím. Ľudia si ju pamätajú z obrazoviek, z divadla, z rozhovorov, z momentov, keď povedala vetu tak priamo, že moderátor sa na sekundu usmial, ale v očiach mal otázku: naozaj to povedala? Áno. Hana Gregorová je presne ten typ osobnosti, ktorý sa nehrá na cukrovú vatu. Skôr na dobrú domácu polievku, teplá, silná, občas štipľavá, ale človek vie, že je v nej život. Lenže za obrazom energickej, vtipnej a sebavedomej ženy sa skrýva príbeh, ktorý nie je taký ľahký, ako sa môže zdať. Príbeh ženy, ktorá musela viackrát začať odznova. Príbeh vdovy po mužovi, ktorého milovali celé generácie. Príbeh herečky, ktorá mala stáť pevne aj vtedy, keď sa jej osobný svet potichu zosypal. Dnes nejdeme rozprávať lacnú senzáciu. Nebudeme stáť pri kľúčovej dierke cudzieho bytu a tváriť sa, že sme objavili pravdu. Skúsime sa pozrieť hlbšie na Hanu Gregorovú, nie ako na titulok, ale ako na človeka. Lebo najväčšia tragédia niekedy nie je v tom, čo sa stalo pred kamerami. Najväčšia tragédia býva v tom, čo človek musí zvládnuť, keď kamery zhasnú. Hana Gregorová sa narodila v Bratislave, v meste, kde človek skoro pochopí, že kultúra nie je len krásne slovo do prejavu, ale spôsob, ako prežiť obyčajný deň. Bratislava jej dala temperament, jazyk, prirodzenú dravosť, aj cit pre iróniu a možno aj schopnosť usmiať sa tak, že človek nevie, či ho práve povzbudila alebo jemne postavila do pozoru. Jej východisková rana nebola jeden veľký dramatický výbuch, bola oveľa tichšia, bola to rana ženy, ktorá si musela vybojovať vlastné miesto. Vo svete umenia, kde sa tlieska talentu, ale zároveň sa porovnáva, hodnotí a čaká, či človek náhodou nezakopne. Štúdium herectva ju naučilo disciplíne. Život ju naučil niečomu tvrdšiemu. Že žena s názorom býva často označená za komplikovanú, aj keď muž s rovnakou energiou býva nazvaný charizmatický. Hana Gregorová nebola nikdy typ, ktorý sa stratí v pozadí. Neprišla na javisko preto, aby držala kvetináč a tvárila sa, že je súčasť dekorácie. Lenže keď človek celý život pôsobí silno, svet mu často prestane veriť, že môže byť zraniteľný. Silní ľudia bývajú tí, ktorým sa najmenej pýtame, ako sa máš naozaj. Pri Hane to platí zvlášť. Za smiechom, iróniou a energiou sa formovala žena, ktorá pochopila, že ak chce prežiť, musí mať chrbticu pevnú ako staré divadelné schody. Herectvo pre Hanu nebolo len povolanie. Bola to reč, ktorou sa dá povedať aj to, čo sa v bežnom živote hovorí ťažko. Na javisku môže človek plakať a nikto ho neľutuje. Tlieskajú mu. Môže kričať a nikto nepovie, že je hysterický. Povedia, že bol presvedčivý. Môže byť drzý, krehký, zamilovaný, opustený, smiešný aj zlomený. A všetko má zrazu svoje miesto. Hana našla v herectve priestor, kde sa energia nemení na problém, ale na výkon. Kde temperament nie je prekážka, ale motor. Nebola to krása tichej porcelánovej bábiky. Bola to krása ženy, ktorá vie buchnúť dlaňou po stole, ale aj zahrať ticho tak, že sa v ňom zrazu ozve celé publikum. V televízii a vo filme sa objavovala v rôznych úlohách, no jej skutočná sila vždy pôsobila najmä v prítomnosti. Nevyzerala ako niekto, kto chce byť za každú cenu milovaný, skôr ako niekto, kto chce byť pravdivý. A pravda, ako vieme, nie je vždy pohodlný hosť. Občas príde bez pozvania, sadne si do kresla a povie: tak, teraz sa porozprávame. Práve talent sa pre Hanu stal únikom aj nástrojom. Únikom od tlaku, od očakávaní, od večného ženského, buď príjemná, ale nie príliš výrazná, a nástrojom na to, aby ukázala, že žena môže byť ostrá aj láskavá, zábavná aj prísna, nežná aj nebezpečne presná. Keď život tlačil, javisko sa stalo miestom, kde sa dalo dýchať. Potom prišiel úspech. Nie taký, že sa človek ráno zobudí a zrazu mu pred domom stoja fanúšikovia s transparentmi. Skôr postupný, poctivý, vybudovaný z práce, skúšok, predstavení, nakrúcaný a z chvíľ, keď človek musí byť pripravený, aj keď by najradšej ostal doma v papučiach. Hana Gregorová sa stala známou tvárou. Diváci si ju spájali s energiou, humorom a typom ženskosti, ktorá nepotrebuje povolenie. Lenže verejný obraz je zvláštna vec. Čím viac vás ľudia poznajú, tým menej si občas uvedomujú, že vás vlastne nepoznajú vôbec. Vidia rolu, rozhovor, fotografiu, vetu v novinách a z toho si poskladajú človeka, ako by skladali nábytok bez návodu,
Potom sa čudujú, že im ostali 2 skrutky navyše. Úspech Hane priniesol rešpekt, ale aj masku. Masku silnej ženy. Masku tej, ktorá zvládne všetko. Masku, za ktorou sa nedá ľahko priznať únava. A do toho vstúpil jej život po boku Radoslava Brzobohatého, výnimočného herca, muža s obrovskou charizmou a menom, ktoré malo vlastnú váhu. Milovať slávneho človeka je krásne, ale nie je to jednoduché. Byť manželkou legendy znamená žiť aj vedľa jeho tieňa. Hana však nebola len manželka niekoho. Bola herečka, matka, žena, ktorá spolu vytvárala domov aj profesionálny priestor. Lenže verejnosť má rada jednoduché nálepky a nálepky sa lepia rýchlejšie, než sa odlepujú. Čím viac bola Hana viditeľná, tým väčšia bola cena. Cena za úspech, cena za lásku. Cena za to, že patrila do sveta, kde sa súkromie často mení na verejný majetok bez toho, aby sa niekto spýtal majiteľa. Musela čeliť porovnávaniu, očakávaniam aj tlaku, ktorý spoločnosť kladie na ženy po 50-ke, 60-ke, 70-ke. Ako keby človek po určitom veku mal automaticky stíšiť hlas, zložiť sny do skrine a venovať sa už len spomienkam. Hana však túto spoločenskú príručku zjavne niekde stratila, alebo ju prečítala a povedala si: ďakujem, neprosím. Lenže smiech nezruší bolesť. Humor je nádherný obranný mechanizmus, ale stále je to mechanizmus. Pod ním býva únava. Pod ním býva strach. Pod ním býva otázka, ktorú si človek nepoloží na hlas. Koľko ešte unesiem? Keď spolu s Radkom vytvárali divadelný priestor, bolo v tom veľa odvahy. Divadlo nie je len o potlesku. Je to aj nájom, nervy, skúšky, herci, termíny, účty a večné riešenie otázky, prečo niečo stojí viac, než malo stáť a predsa to malo zmysel. Pre Hanu a Radka to nebol iba podnik, bol to dom. Miesto, kde meno Brzobohatý nebolo len spomienkou, ale živou prácou. A potom prišlo to, čo človek nikdy nechce vysloviť, kým nemusí. Rok 2012 zmenil všetko. Radoslav Brzobohatý odišiel náhle, tesne pred svojimi 80. narodeninami. A v takých chvíľach sa svet nezastaví, hoci by mal. Električky chodia ďalej. Telefóny zvonia. Ľudia kupujú rožky. Divadlo má program. A vy stojíte uprostred toho všetkého s pocitom, že niekto vymazal najdôležitejšiu časť vášho dňa. Pre Hanu Gregorovú to nebola len strata manžela. Bola to strata životného partnera, spolupracovníka, opory, človeka, s ktorým zdieľala dom, prácu, humor aj ticho. A práve ticho po milovanom človeku býva najhlučnejšie. Nepríde naraz, prichádza v detailoch, v prázdnej stoličke, v nezodpovedanej vete. V tom, že sa otočíte, aby ste niečo povedali a zrazu si spomeniete, že už niet komu. Verejnosť videla vdovu po legende, ale vdova nie je titul, je to stav duše. A ešte ťažšie je byť vdovou pred očami ľudí, ktorí majú na všetko názor. Jeden povie: mala by smútiť tichšie, druhý povie: mala by žiť ďalej. Tretí ani nevie, čo chce povedať, ale povie to veľmi hlasno. Tak to už v našom malom mediálnom rybníku býva. Kapor mlčí, komentár kričí. Toto bol bod zlomu. Nie koniec Hany Gregorovej, ale koniec jednej kapitoly, ktorá určovala veľkú časť jej identity. Zrazu nešlo o rolu, nešlo o úsmev, nešlo o ostrú repliku. Išlo o otázku, kto som, keď človek, pri ktorom som roky stála, už nestojí vedľa mňa. Po takej strate sa človek nemení zo dňa na deň. To by bolo pekné do filmu, ale život má horší strih a menej ohľadu plného režiséra. Hana musela pokračovať. Nie dokonale, nie vždy pokojne, ale musela. A možno práve v tom je jej najväčšia sila. Pokračovať neznamená zabudnúť. Pokračovať znamená naučiť sa niesť spomienku tak, aby vás každý deň nezlomila. Znamená vojsť do divadla, kde na vás dýcha minulosť a predsa rozsvietiť. Znamená prijať, že ľudia budú hovoriť, komentovať, hodnotiť. A vy si aj tak ráno uvaríte kávu a poviete si: je dobre, ideme ďalej. Hana Gregorová nikdy nepôsobila ako žena, ktorá by chcela od sveta súcit na podnose. Skôr ako žena, ktorá by ten podnos ešte skontrolovala, či je čistý. A predsa jej príbeh vyvoláva súcit v tom najlepšom zmysle slova. Nie lútosť, ale ľudské porozumenie. Lebo každý, kto niekoho stratil, vie, že smútok nemá slušné vychovanie. Nezaklope. Objaví sa práve vtedy, keď si myslíte, že už máte pokoj. Jej odvaha pracovať, vystupovať a neskôr prijať aj tanečnú výzvu v show Let's Dance pôsobila ako tichý odkaz: vek nie je zákaz vstupu. V čase, keď spoločnosť mladosti tlieska tak hlasno, až si starší ľudia začnú pripadať ako poznámka pod čiarou. Prišla Hana a svojím spôsobom povedala: poznámka pod čiarou? Miláčikovia, ja som ešte stále celá kapitola.
Keď dnes hovoríme o Hane Gregorovej, môžeme spomenúť jej herecké úlohy, televízne vystúpenia, divadelné pôsobenie, rodinu, manželstvo s Radkom Brzobohatým, aj jej odvahu ukázať sa verejnosti v zrelom veku, bez toho, aby prosila o povolenie. Ale jej skutočné dedičstvo je hlbšie. Nie je iba v zozname titulov, nie je iba v archívnych záberoch, nie je iba v tom, že stála vedľa veľkého herca. Je v tom, že napriek stratám zostala prítomná, že sa neschovala do minulosti, že zo smútku neurobila výhovorku a z veku neurobila väzenie. Hana Gregorová nám pripomína, že človek môže byť zranený a stále výrazný, môže byť starší a stále zvedavý, môže byť smutný a stále vtipný, môže mať za sebou veľkú lásku, veľkú stratu, mediálne búrky a predsa nestratiť vlastný hlas. A možno práve preto jej príbeh bolí, nie preto, že by bol iba tragický, ale preto, že je ľudský, lebo v nej vidíme niečo, čo poznáme aj zo svojich rodín. Ženu, ktorá drží dom pokope, ženu, ktorá plače až vtedy, keď nikto nevidí. Ženu, ktorá sa vie zasmiať, aj keď život pred chvíľou rozbil pohár na kuchynskej dláške. Vo veku 73 rokov Hana Gregorová nie je len spomienkou na slávu, je dôkazom, že dôstojnosť nemusí byť tichá, niekedy má výrazný hlas, ostrý humor, vstýčenú hlavu a schopnosť povedať svetu: áno, prežila som veľa, ale ešte som tu. A teraz sa pýtam vás, čo vo vás príbeh Hany Gregorovej zanechal? Vidíte v ňom príbeh herečky, vdovy, silnej ženy, alebo skôr príbeh človeka, ktorý sa musel znovu poskladať po strate, ktorú nikto zvonku nemôže úplne pochopiť? Napíšte mi to dole do komentárov. Mám rád, keď sa pri takýchto príbehoch nerozprávame len o sláve, ale aj o tom, čo znamená vydržať. A možno práve váš komentár pomôže niekomu, kto si dnes tiež nesie svoj tichý smútok a potrebuje počuť, že nie je sám. Ak chcete počuť ďalšie príbehy ľudí, ktorých poznáme z obrazoviek, ale ktorých skutočný život bol často oveľa zložitejší, než naznačovali úsmevy pred kamerou, prihláste sa na odber kanála. Dajte videu palec hore, ak vás oslovilo, a pošlite ho niekomu, kto má rád príbehy rozprávané s rešpektom, nie s krikom. A Hane Gregorovej? Tej môžeme zaželať jediné. Nech má pred sebou ešte veľa dní, v ktorých nebude musieť nikomu dokazovať svoju silu. Len pokojne žiť, smiať sa po svojom a občas nám všetkým pripomenúť, že život sa nekončí vtedy, keď príde bolesť. Niekedy práve tam začína jeho najpravdivejšia kapitola.